V tejto časti otázok a odpovedí sa budeme venovať otázkam, ktoré sme od vás dostali na tému cien výroby nábytku. V našich odpovediach na vaše otázky o cenách chceme povedať, že šetriť na nesprávnom mieste nie je najlepší nápad. Je lepšie teraz si priplatiť za kvalitnejšie materiály, kvalitnejšie prevedenie, dobré technické spracovanie a nesiahnuť hneď po nízkej cene. Keď všetko pomaly zdražuje, teraz to bude stať menej ako v budúcnosti. Na vaše otázky bude odpovedať obchodný riaditeľ LM Interiér Ľubomír Gregorec. Dala som si u vás robiť návrh a cenovú ponuku na kuchyňu. Môj manžel sa na to pozrel a povedal, že to ešte pošle naceniť svojmu známemu a u neho to vyšlo menej. Ja by som to radšej dala robiť u vás, mám z vašej komunikácie veľmi dobrý dojem, ale rada by som vedela vysvetliť manželovi, prečo to u vás stojí viac. Najprv by som sa tejto zákazníčky opýtal, či si je úplne istá, že to, čo nacenil manželov dodávateľ, je presne to isté, čo sme nacenili my. Môže to na prvý pohľad vyzerať rovnako, ale je to potrebné si preštudovať celú našu cenovú ponuku. V nej rozpisujeme, z akých materiálov a komponentov sa zákazka skladá a čo všetko naša cena zahŕňa. Treba si detailne porovnať našu cenovú ponuku s konkurenčnou cenou. Vysvetlím to. Už sa neraz stalo, že iný dodávateľ vo svojej cenovej ponuke jednoducho nahradil materiály, komponenty a kovania oveľa lacnejšími, aby dostal čo najnižšiu cenu pre zákazníka a tým si ho chytil. My však používame len najkvalitnejšie komponenty, kovania Blum a materiály o minimálnej hrúbke 18 mm. Pokiaľ napríklad my maximálne využívame každý priestor a používame plnovýsuvy do maximálnej hĺbky, ako skrinka dovolí, iný dodávateľ kľudne do hlbokej skrinky použije výsuv len 35 cm, a to iba preto, že je lacnejší, že to vo výslednej cene bude menej a jeho cenová ponuka bude nižšia. Stalo sa nám, že našu cenu s 18 mm hrubými materiálmi porovnávali s inou cenovou ponukou, kde boli všetky diely len v hrúbke 15 mm. Taký materiál ale nič nevydrží. Ďalší príklad je, že tam, kde je to estetickejšie riešenie, alebo je to nutné kvôli pevnosti, my vždy použijeme hrubší, dupľovaný dielec, kým niekto iný tam dá kvôli cene dielec v jednoduchej hrúbke. Na ukončenie zostav po boku zostavy používame krycie boky, pretože všetko od nás musí byť pekné, na pohľad nerušivé, dlhodobo funkčné a zohľadňujeme tiež krivosti stien aj podláh. Na tom nikdy nešetríme. Je toto všetko pre vás dôležité? Chcete, aby aj tie najmenšie detaily boli prevedené dobre? Predchádzame tomu, aby sa na montáži kadečo dorábalo, po montáži zle vyzeralo, alebo aby sa po montáži ešte niečo zákazníkovi doúčtovalo. Nechceme získať zákazníka najnižšou cenou a potom z neho vytiahnuť ďalšie peniaze, aby si priplatil za dokončenie a riešenie problémov. My garantujeme aj cenu, aj termíny, aj kvalitu. Spokojnosť zákazníka je pre nás prvoradá, rovnako ako kvalita nábytku. Veď na svoj nový nábytok sa zákazník bude pozerať možno aj 20 rokov. Všetko od nás musí byť super.